Kto by nechcel byť žonglér alebo hasič? Aj tento rok si v Pečeňadoch pripomenuli sviatok venovaný najmenším, teda deťom. Deti majú možnosť využiť rôzne nafukovacie atrakcie. Pripravené sú pre nich rôzne súťaže, malovanie na tvár. Od obce dostávajú pekný balíček sladkosti. Súčasťou boli tanečné a spevácke vystúpenia i žonglérske predstavenie, ktoré deti veľmi zaujalo. Wow, pozor zuby, zuby, brada. Žonglovala som s deťmi ukážky s rôznymi žonglérskymi náčiniami. Ja konkrétne žonglujem s diabolom, pojkami, palicami, vlajkami. Deckám sa to celkom páčilo, im to celkom išlo, tak ešte prebieha workshop. Som si namaloval motýla. A stihla som hrať túto futbal. Dobre to je. Som sa dobre pobavil. Začal som si hrať športy, potom som išiel do hradu a potom som si začal kúpať. Dala som si namalovať jednorožca. Tradične prišli aj miestni dobrovoľní hasiči. Deťom ukázali výbavu vozidiel či uniformu, v ktorej mohli hasiť a mieriť na terč. Samozrejme, deti si radi pozrú interiér auta, vonkajšok, pustíme vodu, zastriekajú si na nejaké improvizované terče a podobne. By som veľmi chcela poďakovať všetkým, ktorí sa zapojili a pomáhajú nám, jednak členom kultúrnej komisie, ktorí vlastne to ťahajú v prvom šíku, ale veľmi ďakujem aj členom požiarného zboru, ktorí sa chopili akcie a naozaj, ako je to, tá ich pomoc je veľkým prínosom. Kto na dni detí v Pečeňadoch chýbal, môže ľutovať. Rodičia si oddýchli a vychutnali občerstvenie, najmenší sa do večera zabávali.